Do tohto, že ja som sa nechal namotrať. Dovidenia, Marci, toto je najväčšia hlava v histórii Mikely. Miky do teba často rýpe, že? No, povedzme, že hej. No, tak môžeme spraviť quiz. No. Pôjdeš s ním do toho. Dobre. A tu máš odpovede. Aby si ty trošku do ňoho rýpol. Ja, že ja budem všetko akože vedieť? No. Tak to je dielo. A mám nové dávať čísla, že presné? Čiže máme tu kvíz. Prdá, to vieš, aké otázky Budeme si budú? to preveriť. Nepríjemné otázky. Máme zopár trnávskych otázok, aj futbalových, aj futbalových. Dobre, a odpovedáme čo, že jeden najskôr? Kto bude vedieť, alebo Poprvý sa prihlásíš a nebudeme si skákať do... No dobre, však okej, keď bude obidvaja, možno budeme vedieť aj, hej? Tak... Možno, to bol trénerom Spartaka pri získu posledného trnavského titulu. Ja majstro. No, to Tak to vieme. To vieme Som obaja. vedel hneď. Ktorý mladý hráč získal v roku 2025 cenu Antona Malatinského pre najlepšieho hráča do 19 rokov? Tremo. Polťo. Som to nechal, vidíš? Koľko titulov majstra Československa získal Spartak v ére Antona Malatinského? 5. Ale ako tréner nie. Počkaj, v ére Antona Mátinského. No. Lebo tam bol aj... No, 3 Švec. podľa mňa, ne? Tam bol Švec. nie? Švec, aj Hucko tam bol jeden. 68, ne? Bol jeden? No čo je potom ďalší potom hneď? Ne. Potom bol 72. Posledný bol, ne? Jako on je dobré, ten... Však aj ty si prečo Si- ma si podceňuješ? Všeobecné vzdelanie. Poďme ďalej. Miky, skús, koľko ligových zápasov odohral dobíjač Spartak Trnava? Dobíjaš? Ha! Patina mám naštudovaného. Ty ho nemáš? Patina vôbec. Ja Keby mám ste mi Patina. povedal Jadanca alebo Kunu, tak to by som vedel. Však, lebo to tam máš vycapené. Lebo sme to včera pozerali. Patina mám naštudovaného. O ňom viem všetko. Tak dobre, Patino, typovačka čistá. 240. Pridaj. Ne viac. Čo je dobre, také... To bola typovačka. Aj, dobre. 277. No, maličku. Všetko viem o ňom. Poďme ďalej. Takže koľko administratívnych častí má Trnava? Trnovák, poď. Čo je dobre, ty sa tiež biješ. Administratívnych častí? Tak neviem, toto typnem asi. Čak typni. A ty? Však ja potom poviem, ja som tiež typoval Myslím Patina. 6, podľa mňa. Tvoj tým? Má 9. Dobrý. Dobre, toto bol typ. Koľko schodov má mestská väža v Trnave? Ha! Kamož, všade, kde som a sú schody, počítam. Tak to Viem aj doma, koľko máme schodov, keď sme šli k naši. Však ale keď to vieš, tak je to kvíz, že keď vieš, tak hovor. A však dobrá, čaká, ty čo budem ani ja odpovedať, to je keby si to Však nebol. ja som minulý rok si prehral, tak dneska to môžeš potiahnuť. Viem, doma máme 48, vždy som to počítal, keď som išiel. No tak na mesku vieš, ešte som nebol tento rok. Nebol? Však dobre, však ani jasné o tento rok, ale... No hovor. Čak, dobre, však si typni aspoň, alebo ja neviem. 84. A viac, 143. Je. Tak, 143. Koľko veží malo pôvodné trnavské opevnenie podľa údajov mesta? Históriu mám rád. No tak hovor. 8. Pridaj viac. No čo hovorím, Cez 30 to bolo niečo, ne? Toto ma nepresvedčí nikto, že ste sa predtým to nedohodli. To ma nepresvedčí nikto. Toto by nevedel. Toto by si v živote ani ty tu nevedel, to má nakúkané. A čo by si... 100%, ja vás... Jak by som neviem, 100%. čo neviem, koľko má titulov Trnava, či si normálny? 70 000 ľudí býva v Trnave, aby si sa opýtal, koľko má schodov, nikto by nevedel. A chlapec z Bohunic bude vedieť, to je Tak, jasné. lebo si počítam Jasné. všade, kde Áno. som a vždy, keď idem V hore po živote ma schodoch, nepresvedčí tak nikto si o ich tento. počítam. Dobre, poďme ďalej. No, však si nepovedal. 35. Dobrý tým, dobrý. Dobre, ja sa ešte by aj dobre typom. Dobre. Teraz máme dve otázky mimo typov, čiže tam potrebujem konkrétnu odpoveď. No. Kto založil historickú Trnavskú univerzitu? No, tak ale toto by si mohol vedieť, no. Tak toto hádam však To históriu nemám na nejakú. teba. Čo? Ber Peter Novák. Pázman. Plazmen? Míky, ale toto podľa mňa budeš vedieť. Už musím. Z akého materiálu je postavená väčšina trnavského mestského opevnenia? Kamo, ako fakt nevieš. Jasné, z múru, ne? A ten múr je? Tehla. No, No však ne. no vidíš to. Však ale dajte normálne otázky. O údoch v Trnave. Ale takéto. No a posledná otázka sa týka tehiel práve. Koľko tehál sa podľa novších prepočtov použilo na výstavbu trnavského opevnenia? To som čítal nedávno akurát, Tak, to môžeš povedať. takže viem. To bolo nedávno. Ty ešte rozprávaš okolo toho, že ma chceš tak namotať. No Nový to povedz, nový som si to výskum. čítal. No, Však viem, 20 miliónov ich bolo, ne? no Hanci.
A do tohto, že ja som sa nehal namotať, chlapci moji. Čo, však a ty nečítaš, neštuduješ, neučíš sa? Všetky odpovede v živote by si toto nevedel, chlapci. V živote. A to donesem historikov inačích z Trnavy. Však dones, daj, tuto mi ho postáva, ideme na to. Že koľko má schodov mestská väža a že ani ne blízko, presne. Však ale keď ich počítaš, tak ich napočítaš presne. Kedy si bol na mestskej väži? Minulý rok som bol ešte niekedy. Jasne, by Však si deťom som bol zapamätal. ukázať, že... Dobre, to je všetko? Budú mi sprievodcu, excited. Gratulujem. Ďakujem. Pekný oklam na mňa. Nebudem hrešiť. Doštuduj si históriu. Dovidenia. Chlapci, toto je najväčšia hanba v histórii Nikken ligy. Boho, poď sem, toto mi vysvetli. Koľko má schodov mestská väža? Ty vole, keď to ani si nevieš samo? 150. Typ, a on povie presne, 143. Však ale vy čítate iba blbosti, komentáre, ja čítam zaujímavosti, čo sa deje vo svete a v Trnave. Taký ojeb tu vznikol, že Nemôžete ísť vonku, tam už stromku a tak čakať. Keď nás to bude riešiť ešte 2 dní ďalšie. Aj chudák. Poď, doštudujeme.